Takže zdravím vás, moje meno je Peťo a vítam vás pri ďalšom videu. Dneska je to z nášho Aščíku a je tu môj kamoš David z kanálu Peter and David Talk Show. Ja budem Peťovi čítať otázky. Takže nasleduje hneď prvá otázka a to je... Radšej sa kúpeš alebo sprchuješ? Kúpem, lebo tam môžem spať, môžem spať vo vani a môže tam byť úplne dlho. Koľko peňazí skutočne potrebuješ? Keby som to tak mal povedať, tak teraz asi takých, neviem, 500, keby som si mal pokupovať výbavu. Opíš svoj život v 5 slovách. Dobrý... Pomôž. To sa nedá. Dobrý... Super... Na hovno niekedy. Niekedy úplne halus. A niekedy normálne. Tak... Ako často kreslíš? Aké kreslenie? Ako často kreslíš? Nevieš, veď aké kreslenie? Ja nekreslím. Ceruskou. Ja nekreslím. Nie. Ja vytváram. Tvoje 3 priania? Byť múdry? Si? Počkať, to nemusím sa ani želať vlastne. Jasné. Ale nie, nebudem namyslený, takže neviem, mať dobrú kariéru v budúcnosti, zábavný byť, mať dobrú manželku, teda ženu, na niečo. Máš obľúbený obchod oďavný? Gate alebo New Yorker. Takže teraz nastupujem na scénu ja a Peťo mi ide dávať nejaké otázky, tak poď. Takže, čo máš rád na svojej zemi? Svojej zemi? Je pekná. Je rád, ale rád. Rád nemám nič, pretože sú takí politici na... Akú vlastnosť na ľuďoch najviac neznášaš? Poverčivosť, namyslenosť a tvrdohlavosť. Otázka, aký máš obľúbený obchod s odevmi? Obľúbený obchod s odevmi New Yorker, Gate, Taco Fashion napríklad. No. OK, a Šúto. čo pre teba znamená šťastie? Ľudia šťastie znamená, no neviem, rodina, peniaze, Bentley. Dobre. A čo ti dokáže pokaziť deň? To keď je Peťo zazvoní. Ale nie. To keď ráno musím stávať do školy. To mi tak pokazí deň, že by som rozbil všetko. Trolejbus. Aj to. Lebo bager. Takže to by bolo všetko z Ask FM. A my sa uvidíme, takže to by bolo všetko z Ask FM a my sa uvidíme u ďalšieho videa. Čus.